Čaute, moje meno je Demartes a dnes si ukážeme ďalšie elementy z HTML kódu. Minule sme si ukázali paragrafy, ako ich tvoríme a na čo sú nám dobré. Taktiež sme si ukázali headingy od H1 až po H6 a ukázali sme si element strong a element M. A aký je rozdiel medzi bold a strong a aký je rozdiel medzi I a M. Dnes si ukážeme najdôležitejšie elementy na stránke, ktoré sa používajú stále a stále sa budú používať a stále budú najpoužívanejšie na stránke. A sú to klikacie odkazy a taktiež sa naučíme aj pridávať obrázky na stránku a vytváranie takýchto zoznamov. Takže môžeme na to skočiť. My pôjdeme preč a vytvoríme si dnes niečo takéto. Vytvoríme si dva zoznamy a takéto menu, že sa budeme navigovať po celej stránke. Tak sem asi nedostane, pretože na tejto stránke ja práve som, ale domov ma už dostane. Fajn, poďme na to. Tak, ja som v Sublime a asi takto bude vypadať ten kód. Hej. Dobre, ja sa teraz upravím tak, aby bol čistý a aby neobsahoval tie klikacie odkazy, obrázky a podobné veci. Tak, ja mám kód taký, s akým sme skončili minulý diel. No, veľa z vás to nemá tento sidebar. A tento sidebar je veľmi nápomocný a hneď si aj ukážeme prečo. A ukážem vám, ako sem pridať. Pôjdete do View, Sidebar a budete mať Show Sidebar. Ja tu mám Hide, ale teraz tu mám Show Sidebar. Fajn. Ak robím nejakú stránku, tak tá stránka nebude obsahovať len jeden jediný kód, teda ten index.html, ale bude ich obsahovať o mnoho viac. Minulý diel som si vytvoril HTML a CSS zložku a na to, aby som ju dostal do Sublimu, ju len chytím a takto ju pretiahnem do Sublimu. Teraz tu mám tú zložku a my budeme teraz s touto zložkou pracovať. Povedzme si, že si chcem vytvoriť nejaký link a chcem sa dostať na ďalšiu stránku. A to robím nasledovne. Najprv si tú stránku musím vytvoriť, takže kliknem na ten priečinok pravým tlačidlom a dám New File. Tu dole si ho pomenujem. A môžem si pomenovať napríklad second. Nakoľko sa jedná o ďalšiu stránku, čiže druhú, tak si ho pomenujem second.html. Fajn. Ja si do tohto second.html dám základnú kostru HTML kódu. Ak to mám, tak môžem začať pracovať. Tuto si chcem vytvoriť odkaz na druhú stránku. A to vytvorím nasledovne. Pridám sem túto zátvorku, túto hranatú, a tento element sa nazýva A-element. A-element s tým, že hneď po A pridáme slovičko href. Atribút href nám linkuje na ďalší odkaz. Po href elemente pridám rovná sa a úvodzovky a teraz poviem, kam by to malo ísť. Takže ja som si vytvoril súbor second a pokiaľ to máte v tej istej zložke, tak ono vám to hneď vyhodí, že na ktorý súbor to chcete aplikovať. Ja vyberiem second a uzavriem A-tag. Teraz dám aj uzavierací element alebo uzavierací tag a teraz medzi tieto dva tagy ja budem písať, ako sa bude link volať. Čiže link chceme napríklad skoč sem. Fajn. Ja keď si stránku uložím a kliknem pravým Open in Browser a otvorím si to v prehľadači, tak to vypadá nejako takto. Dobre, chcem tam ďalší riadok. Takže pridám BR tagy rovno 2. Fajn. Otvorím si link a som na ďalšej stránke. Fajn, povedzme si, že to dáme do ďalšieho paragrafu radšej. Fajn, a teraz ideme upravovať second.html. No. A v second.html si ukážeme hneď pár vecí. V prvom rade obrázky. Tu mám nejaký obrázok a keď si ho presuniem do mojej zložky HTML a CSS, otvorím si zložku a v tejto zložke vytvorím ďalšiu zložku,
ktorá sa bude volať img ako images. A tu sa budú nachádzať všetky obrázky na našej stránke. Presuniem si tam ten obrázok a otvorím si Sublime Text. Fajn, vidíme, že v sidebare sa mi tiež pridal súbor images a keď si ho rozkliknem, tak tu mám ten môj obrázok. A teraz chcem, aby bol obrázok na stránke. To sa vytvára cez element image. Image sa začína a končí touto zátvorkou hranatou. Má v sebe slovičko image, čo stránka prečíta, že je to obrázok. A teraz srdce. My sme si v našej zložke vytvorili image zložku. A srdce znamená source, čiže odkiaľ má zobrať ten obrázok. A my ho teraz nalinkujeme. Nakoľko sa to nachádza v našej zložke image, tak dáme image a teraz vyberieme ten obrázok. Ďalšiu položku tu máme alt a slovičko alt hovorí, ako sa má ten obrázok volať. My to nevidíme, ale zase nadvezujem na predchádzajúce video. Nevidia si im to čítačka prečíta. Tak my sem dáme, že HTML a CSS obrázok. Aby nevediaci videl, že tam je HTML a CSS obrázok. Uložím si to. Keď si to zobrazím v mojom prehliadači a naskôr sem, bum, mám tu obrázok. Fajn. Ja som si povedal, že ten obrázok je moc veľký a chcem ho zmenšiť. Každý obrázok má svoj width a každý obrázok má svoj tzv. Height. Width znamená šírka a height výška. Ja keď si dám tento obrázok preč a začnem ho písať znovu, tak mi ukáže, že width je 400 a h 267. A keď ho chcem dať na polovicu, tak dám na polovičné hodnoty. Čiže 200 a 133. Ak to máme, uložíme stránku, refreshneme a stala sa chyba. Dáme refresh ešte raz. Aha, to mám dopísané. Jo. No, a už je tu ten obrázok, ale menší. Fajn, povedali sme si, že sa naučíme pridávať aj nejaké tie listy, zoznamy. Listy a zoznamy v HTML poznáme dva typy, respektíve tri, ale ten tretí sa vôbec nepoužíva, takže si ukážeme len tieto dva. A je to UL a OL. Pričom UL znamená unordered list, čo je neusporiadaný zoznam, tak OL je presný opak, čiže ordered list, usporiadaný zoznam. UL nám to zobrazuje v bodkách. Čiže keď si vytvorím UL list, tak on mi bude zobrazovať môj list v bodkách a OL v čísliciach. On nám ho bude číslovať. Poďme si to ukázať. List totiž to potrebuje nejaké svoje itemy, čiže nejaké svoje veci, ktoré bude zobrazovať. Tieto veci ja zobrazím elementom LI. Každý jeden UL aj OL list musí mať svoje LI a v tom LI budú práve tie veci, ktoré sa mi budú zobrazovať v tom listovom formáte. Povedzme si, že tento UL list chceme pomenovať prečo robím stránku. A dáme si to nejaké dôvody. Každý dôvod musíme vypísať do LI elementu, takže napíšeme sem boli úžasný, pridáme ďalší element, aby sme niečo vedeli. A ďalší element 100 ďalších vecí. Fajn, keď si ja zobrazím tento list na stránke, tak vidím to tu, prečo robím stránku, aby sme boli úžasní, aby sme niečo vedeli a 100 ďalších vecí. Vidíme, že mi to zobrazilo v takýchto bodkách a to je ten unordered list. Fajn, povedzme si, že ja chcem vytvoriť list, ktorý má tie číslice, čo vytvorím vďaka tomu OL listu. Ale tento OL list je v číslicach, ako som už povedal, ale niekto má problém sa pamätať si UL a OL. Nakoľko keď niekto nevie angličtinu, tak nedokáže sa pamätať unordered list a ordered list. Čo si dokáže sa pamätať je, a vždycky to tak aj hovorím, že ordered list, tak tam vždycky píšeme 10 dôvodov, prečo sme leniví. A napíšeme sem prvý dôvod, ktorý sa mi ani nechce písať, takže dáme len LI a
Ale tu máme našich 10 dôvodov, prečo sme leniví. Ona vytvára takéto číslovanie. Ja keď si sem dám 10 LI elementov a do každého jedného LI elementu napíšem neviem a zobrazím si to na stránke, tak tu máme našich 10 dôvodov. Povedzme si, že ja chcem, aby môj LI list bol klikateľný, aby sa na neho dalo klikať. Čiže si vytvoríme také malé menu. Ja si toto posuniem dole a vytvorím si ďalší UL list. Tento UL list pomenujem ako menu a pridám do ňoho LI elementy. Dobre. Mám tu jeden LI element a tento LI element pomenujem domov. Čiže toto bude domov a druhý element pomenujem ako moja druhá stránka. Ak to mám, tak teraz chcem, aby sa na to dalo klikať. Ja keď sa zobrazím, tak ja viem, že na neho sa nedá klikať. Maximálne sa tak dá skopírovať. Ale poďme si na neho kliknúť. Ako som už ukázal tu, tak klikací odkaz vytvoríme pomocou A elementu. Ako máme programy, ktoré nám pomáhajú s písaním kódu, tak stačí, keď stlačím A a Tab. Do hrefu dopíšem kód, čiže domov je pre nás index. A tento domov odtiaľto vystrihnem a hodím ho medzi ten A element, čiže medzi otvárací a uzavierací tag. To isté urobím aj pre druhý link, respektíve môj druhý LI element, čiže pridám A, href, úvodzovky, second.html, pretože to je moja druhá stránka, ukončím úvodzovky, ukončím otvárací tag, dopíšem slovo, ktoré to bude obsahovať a uzavriem A-tag, uzavriaci aj LI element. Teraz keď si zobrazím stránku, tak už to je klikateľné. Moja druhá stránka ostane tu, pretože to je tá druhá stránka a domov to je tá prvá stránka. Dám skot sem a takto môžem listovať medzi mojimi stránkami. Fajn, keď som toto menu aj na mojej prvej stránke, tak to jednoducho skopírujem a pastenem to na začiatok body. A teraz keď pôjdem domov, tak tu mám moje menu. Domov a moja druhá stránka. Fajn, povedzme si, že si chcem urobiť ten obrázok klikací. Tak to je tiež jednoduché, pretože celý image tiež obalíme do A-tagu. Povedzme si, že keď ja kliknem na ten obrázok, tak chcem, aby ma presmerovalo na vysvetlenie HTML a CSS kódu. Skočím na Wikipédiu, kde mám popísaný HTML kód a skopírujem link. A ten link hodím do hrefu. Ale pozor, ak tam hádžeme link, tak je dôležité, aby obsahoval https dvojbodku a tie dve lomitka. Pretože toto je absolútna cesta k linku a kebyže tam dopíšem len www a zobrazím si môj obrázok a kliknem na ňo, tak to nebude poznať cestu. Avšak, ak tam hodím to https dvojbodka a uložím a refreshnem stránku a teraz pôjdem, tak ma to hodí naspäť na Wikipédiu, na HTML. Tak fajn, dnes sme si ukázali, ako vytvoríme UL a OL zoznamy a ako vytvoríme klikacie zoznamy. Fajn, na budúci si ukážeme, ako stránku trošku naštilizovať, aby nejako vypadala, aby mala nejaké usporiadanie a aby domov a tieto linky nevyzerali tak zle, tak počiarkom, tak fialovo, či ružovo, či aká to je farba. Trošku si ukážeme farby textov a teda sa pohráme trošku s CSS-kom, aby tá stránka nejako vypadala. Tak ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videu.